14. novembra už po 8-krát pripravilo mesto Holíč podujatie nazvané Deň otvorených dverí. Určené bolo študentom oboch holíckych stredných škôl ako príspevok k blížacemu sa dňu študentstva. Hlavným zámerom bolo ukázať, čo všetko samospráva robí, čomu sa venujú zamestnanci úradu a študentom umožniť, aby si poprezerali a bližšie sa oboznámili s jednotlivými oddeleniami. Členovia vedenia mesta oboznámili účastníkov so štruktúrou i činnosťou jednotlivých oddelení mestského úradu. V rámci diskusie, formou otázok a odpovedí, sa záujemcovia od predstaviteľov mesta dozvedeli viac o konkrétnych témach či problematike, ktorá ich zaujímala. Návštevou jednotlivých oddelení vrátane mestskej polície získali študenti ďalšie poznatky a urobili si vlastnú predstavu o práci zamestnancov samosprávy.